keby ste dostali 20 000 eurú poukážku na plastickú chirurgiu, čo by ste s ňou spravili? Nič. Chirurgiu neuznávam ako plastická chirurgia. A darovali by ste ju niekomu? Prijali by ste takú poukážku? Tak samozrejme. Kto by chcel? A nebolo by vám ľúto toľkých peňazí? Ani nie. Na chirurgiu. Pokiaľ by niekomu mali zachrániť život, tak je to iné, ale takto ako skrašľovať sa to. Človek je pekný taký, aký je. Ale plastická chirurgia koľkokrát niekedy aj ten život zachráni? No tak myslím, že keď má nejaké popáleniny alebo také, tak to skorej, ale nie ako keď má estetické vady. Páne Bože, 20 000 som v živote nevidela. Čo by som s ňou urobila? Dala by som do útulku polovičku a polovičku by som... Ale to je na plastickú chirurgiu. Na plastickú, čo ja viem. Tú slaninku by som si dala dole. Keby som už mala také možnosti, tak by som dala si slaninku odstrániť. No čo už. Takže využili by ste to na seba, nedarovali by ste to niekomu? No, tak ja už mám roky, aj by som, čo by nie. Takže tak. No. Čo by ste spravili s 20 000 eurovou poukážkou na plastickú chirurgiu, keby vám niekto daruje takú poukážku? Asi by som to nejak využila a neviem. Dala by si niečo spraviť na sebe, napríklad, čo sa ti nepáči na sebe? Ja, určite. Čo napríklad? Silikóny. No, to asi. Tak. A nebala by si sa také operácie? Myslím, že nie. Keby ste dostali 20 000 eurovú poukážku na plastickú chirurgiu, na plastickú operáciu, čo by ste s ňou spravili? Na plastiku by som to určite nevyužila. Vedela by som nejako ináč investovať tých 20 000 eur. Ale určite nie do plastické operácie. A keby vám už niekto dal konkrétne na tú plastickú chirurgiu, čo by ste s tým spravili? Tak buď by som to niekomu darovala, kto by to potreboval. Trebárs niekto to môže potrebovať aj z hľadiska zdravotného, nielen pre krásu. Takže možno, že tak, ale ako ja, pre mňa určite plastická, neviem. Radšej nech by mi dali na niečo iné, prípadne dovolenku. To by som vedela využiť, lebo tam sa tiež málo dostanem, ale na tú plastiku nemám dôvod. To by musel byť len zdravotný dôvod. Posunul by som to tým chudobnejším. Čiže by ste to niekomu darovali? Určite, určite. A nebolo by vám ľúto toľkých peňazí? No práve, že by som sa to snažila nejako rozumnejšie využiť, pretože akože uznávam, že sú povolania, kde to akože tá výzaž je dôležitá, ale u mňa určite nie, takže asi tak. Keby máte 20 000 eurovú poukážku, keby ste dostali taký dar na plastickú chirurgiu, čo by ste s ňou spravili? To by som neprijal. No tie peniaze je, ale na nejakú plastickú, no nie, robiť sebe. Neviem, čo by ste s tým spravili, je na vás. Neviem, či by som to... No, prijať by som to prijal, ale to by som... Neviem, komu by som to dal spraviť. No, bolo by to teda potom treba využiť, lebo nebola by to škoda peňazí? No, škoda peňazí, no, to hej, ale to asi nie. A nedarovali by ste to niekomu? Nejakému domovu, neviem... deťom nejakým takým do ústavou, aby sa vyliečili, tak tam to by skorej šlo. No, tak tam by som ich daroval, áno, pre deti. Keby ste mali 20 000 eurovú poukážku na plastickú operáciu, čo by ste s ňou spravili? Mamu by som dal do poriadku, tá má operovaný klop. Takže jej by ste pomohli s tými peňažkami? Tak. Presne. A nechceli by si napríklad vylepšiť niečo, nejakú vizuálnu stránku alebo podobne na niekom? Nie, nie. Keby ste dostali 20 000 eurovú poukážku na plastickú operáciu, čo by ste s ňou spravili? Darovala by som ju niekomu. Aj viete, komu by ste ju darovali? Kto by to napríklad potreboval? No, neviem, ale niekto by sa možno ozval, že to potrebuje. Takže vy ste so sebou spokojná, nepotrebujete? No, som.